do kipy. To nie sami komentują. To sami wtedy nie da. Nie da. Mamy wisi! Natlač! Píšu na to, Dano! Preber. Hej, Kalen, půjď viac ešte sebe. Mať, mať, mať! Máš!
prihravku. Preberiem loptu, krátka príhrava. Stále hráte tu isté dozadu. Na čo? Ja hrám. A čo hore? Opačná strana je. Však im to hodí. Eri, pôjde, však im to hodí. Sam. Stávaj.
na sakit to musí byl, hoď fajně, chce. Pozvaňte! Podalo, pojď! Jeba! Glas! Danu! Lule! Vredě volí, hoci pojď! Ale máme Danu! Čo to kope Filip? Ale budeš vyskúšať niekedy, dobre? Ale musíš sa zapýtať. Niekto iný. Poď, poď, poď. Poď, poď, poď. Dorážajte potom! Dobrá!
podpor. Pomôžte tomu Šiškovi! Jaru! Hej, dvaja! Máte to sú traja! Eri, Šiško! Máš čas, máš čas! Paťo, zostaň, zostaň, Paťo! Poď, proti! Niko! Proti! Oliver, Matúš.
Sašu! Oh!
Ebo! Idu kopnúť! Ebo! Maja, rýchli hráči dozadu! Čo mi pa otok? Nedávajte stále pozadu. Ale poď, poď. Išo hrá. Ale už poď hore, Išo. Thank you.
rýchlo. Skús, čo som ti hovoril. Vystup! Dobre, Filip. Rýchlo. Ďakujem.
Ale choď hory!